Moje meno je Dumbasovi LP a ja vás vítam u mojho videa. Dneska si pozrieme opäť CF Game. A teraz nechápem, že či tu mám to bugnuté, alebo je to... Neviem, čím to je. Že mi bliká hospoda. A nič sa nedeje. Tak dobre, kašleme na to. Neviem, prečo mi stále všetko laguje. Ach, nenávidím to, tie začiatky. Ale... Kúp toto a kúp tamto a prečo nemáš toto? To je blbosť. No, tak. Začal som hrať dneska, takže nemal by som dosť veľmi kritiku. Hral som to ešte zatiaľ na mobile, aplikácii CF Game. Dá sa stiahnuť bez problémov. King Fan, neviem, že či budem ho hrať, lebo keď hrajem tak na mobile, nudím sa, no tak hej, ale tak dáme si šťastie, no. Nech nám šťastie napreje. Len tak. Chápete, tie začiatky. Čech. Už kašlem na ten Čech, ak sme vymysleli, i tak mi to nikto nepísal, asi nikto nehrá tú hru, no tak som v King Fan, aj tak je to nie je veľmi aktívny Čech. Nej, on vôbec nehraje Hundry, stále to toľko istý level. Asi to nejaký len taký aplika a ťuk. Tak, 4. level. Koho by sme si dali? Carlos. Skúsili sme taký challenge. Keď ho dáme, tak the best, hej. Možno. Uvidíme, no. Sme ho doľaví. Dobre. Ešte že tak. Á, to nedáme. Či? Aha. Ona mala malú silu. Dobre, to som si vôbec nevšimol. Tak, toto môžeme odkliknúť, lebo tu nemáme podzemko. Prečo tu máme bugnuté, že nám nevidno túto... Počkať. Výdrž, sila... Wow, no toto isto. Uvidíme. Za 5 minúty, no. To asi už neuvidíme v let's play, ale to je jedno. Ideme čo najrýchlejšie na ďalšiu postavu. Tu by sme mali mať hliadku. Tak, lov hliadky. Tak, tu už obchody pokontroloval len rána. Podzemie, neviem, že či niečo dáme. Skúsiť to môžeme, ale nepoviem. Skúsime kamenného trola. Skúšam ich, ale len tak a všetci sú silní. Hej, ako vidíme, dorazu vidíme plne taký život. Silu mám väčšiu, hej. Ale tá výdrž. To ja budem teraz trénovať, no. Tak. Môžeme sa pozrieť trošku do Sieni Slávy, aby sme uvideli, že či tu niečo nie je. To 4 level. Samý veľký level, no. No poď Danda, skúsime ťa. Netipujem, že či ho dám len tak, no. Ale mám väčšiu silu. No, uvidíme. Hledám Čech, nejpozícia 4960, nečom debile. Dobre, šťastie. Tak, no, to si potrebujeme v oskrine. Dáme hospodičku a presunieme sa na ďalší, tento. Ďalší je Ľubo 38111. Tak, 381 to je číslo, ktoré si isto zapamätám, lebo je to číslo môjho domu. Tak, a teraz posledné. Uverenie e-mailu. To je asi Dumbasovi... Nie, Lupo 3811, nie. Mal som tu konto aj Dumbasovi LP, ale to sa mi nechce. Teraz pohľadám, no ale to nesľubujem. Taký klop. To som aj po obede už hral, tu, cez mobil, preto je to tak. Počkať, tu som pozeral zbrojerňu. Mne sa zdá, že som niečo chcel kúpiť. Aha, ten luk stojí 5 húb. Nesporím si, no tak to potom vyzerá. 3 huby. Sila 12, tú silu netreba. Je to o ničom. Ale počkaj. To som si dneska prehľadol.
Čakajte, mne to laguje. Strich. Tak sme späť, niečo sa tu porúchalo, ale už sme späť a všetko funguje. Tak, zatiaľ si dáme tento opasok. Hovorím, je ťažké dostať sa z tej úrovne, keď nemáte nič. Tu 4 huby. A čaroobchod sa mi zdá, že už som kontroloval dneska, ale nechápem, prehliadol som. A to si dám. Mám tu nahádzané eliky. Tak, ideme skúsiť nejakú arénu, ale pochybujem, že niečo dáme. 8 level. Dúfam, že z toho aspoň 2 tieto strieborné dostaneme. No, je to aktívny hráč, bacha na to. Čiach Paradise. Týmto súbojom si asi ukončíme tento let's play. Ale nechám ho celý, no. Tak, zaujímavé. Vyhnul sa aj. Klasické boje na šejku. Poznáte to, dúfam. Tak. Zistil som, že Shake je u mňa najobľúbenejšia séria, takže budeme sa totiť Shake a nič viac. Tak, dáme si aspoň to krávu, no. Zvuk. Tak, a mali by sme to mať. Tak teraz ja to strihnem a uvidíme sa. Počkať, vyberiem ešte dlho. Mám malý krátky časový limit, no tak. No, sila, no. To mi veľmi pomôže. Tak a strih. Tak, sme späť a máme tu presne, už dokončujeme tú hospodku. A stal som to len tak nechať, no. Máme tu časový limit, neviem aký, lebo vždycky mám nejako dlho, pomalý upload. Takže zase asi počítať zapnutý dlhú dobu. Ako vám to nevadí, ale mnej. Vydrž síla, 10, 18. To je 8, 20, 14 síla. Nie je o čom rozmýšľať, je to lepšie. Ale hlavne kvôli tým státom, no. A asi tu... čo si vylepšíme? Kvan. Asi skôr tú sílu. Tak. A ja si myslím, že to bude všetko, takže čaute.